Ak sa vám moja relácia páči, odoberajte, lajkujte, zdieľajte a podporte platbou na účet. Ďakujem. Dobrý deň, Lukáš. Vítam ťa v mojej malej internetovej relácii, YouTubeovej, spirituálne rozhovory. A pokračujem v rozhovoroch s rôznymi zenovými sanghami alebo spoločenstvami. Aj keď Dzogchen alebo Dzogchen, ako sa to správne vyslovuje? Áno, Dzogchen, áno. Dzogchen. Dzogchen, hej, hej. Není úplne ako zenová línia, je to samostatná línia, ale všetci, čo to poznajú, hovoria, že je to veľmi podobné zenu. Mhm. Takže moja otázka, čo je Dzogchen a prečo zrovna toto učenie ťa zaujalo? Mhm. Áno, Dzogchen je starodávne učenie tibetského buddhizmu, um, ktoré vlastne prišlo do Tibetu vo 8. storočí. A je to esenciálne učenie o podstate mysle a skutočnosti. A hovorí sa, že je akási esencia alebo esencia tibetského buddhizmu, pretože je veľa smerov buddhizmu a tibetský buddhizmus je veľmi široký. Má veľa škôl, veľa smerov a učenie Dzogchen, alebo to je tibetský pojem, ktorý znamená veľká dokonalosť alebo úplná dokonalosť. Je vlastne sa odovzdáva v jednej z týchto škôl, pre všetkým jednej z škôl zvaných Stará škola alebo Nyingma. Predovšetkým. Čiže vlastne to hlavné je, že je to učenie, ktoré poukazuje na, čo sa nazýva konečná realita alebo skutočný stav veci. Iné pojmy sú budovská prirodzenosť, prirodzený stav mysle. Je veľa rôznych pojmov, ale je to niečo, čo je čo prekračuje čas, prekračuje priestor, myslenie, osobnosť, bežné zažívanie reality. Čiže táto esencia, niekedy tiež pojem nedualita sa používa. Čiže v tomto si myslím, že sú blízke. Zenu v tom aspekte negraduálnosti, čiže akési priame poukázanie a snaha priamo rozpoznať tento prirodzený stav seba samého a zotrvávať v ňom. Na rozdiel od všeobecne v tibetskom buddhizme, to je, čo sa označuje graduálna cesta, alebo sú jednotlivé úrovne v tradičnej Mahajáne 5 ciest, 5 ciest, 5 úrovní a vlastne akýsi graduálny pokrok z úrovne do úrovne. A potom nakoniec je v istom alebo v istom bode, čo sa nazýva videnie prázdnoty alebo Mahamudra, Dzogchen. Tieto pojmy sa používajú na skúsenosť, kedy meditujúci vidí a zotrváva v tomto prirodzenom stave mysle. Čiže pre Dzogchen je charakteristická táto jeho priamosť. Čiže z tohto pohľadu sa považuje za tzv. Vysoké učenie, ale opäť vysoké znamená ten, kto je schopný ho pochopiť, ten, komu je toto učenie blízke, ten, komu toto učenie funguje, má možnosť akoby rýchlejšie rozvinúť isté zdravé kvality tohto prebudeného stavu a rýchlejšie sa oslobodiť.
Ale opäť vysoké, nízke, to je veľmi individuálne. Čiže niekto ako ja môže byť dlhé roky na ceste dzogčenu, ale um, stále má veľa rôznych problémov a môže hovoriť o nedualite, môže dokonca učiť o nedualite, ale uh, čiže tento neduálny stav je niečo, čo je naozaj esencia, niečo, čo prekračuje dobré a zlé, biele a čierne, samsára a nirvána, vojna a mier, akékoľvek tieto dualistické koncepty alebo spôsoby zažívania, tak tie sú transcendované v tom zmysle, že človek vidí hĺbšiu realitu. Vidí tu akúsi základnú jednotu alebo nedualitu javov a tiež to není niečo, čo prichádza, odchádza, ale je to niečo, čo človek sám je a keď v tomto stave zotrváva, tak vlastne je to stav, kde končí utrpenie, kde končí neuspokojivosť. Um, Čiže opäť je veľa učiteľov tohto smeru. Ja som nasledoval niekoľkých z nich, alebo nasledujem a môj hlavný učiteľ Namkhai Norbu Rinpoche, veľký majster, ktorý zomrel v roku 2018 a žil v Taliansku. Veľký tibetský majster a tiež učenec. A vlastne prečo Dzogchen? Nejak mi to bolo blízke, nejak ma to oslovilo. Mal som pocit, že je v tom niečo hlboké, niečo, čo ma oslovuje, čo so mnou rezonuje a tak som cítil akúsi blízkosť a som vlastne ešte v roku 98, vtedy s bratom sme išli do centra v Taliansku a tam sme sa s učiteľom stretli a vlastne odtedy som ho nasledoval. Áno, takže tak asi na úvod. Mhm. Máte, teraz sa nachádzaš v tom centre, ktoré máte tu pri Trenčíne, no, pri Trenčíne, pár kilometrov od Trenčína, či to je niekde inde? Je to inde, ja som teraz doma, ja bývam tu Aha. na kúsok od centra, to centrum je tu na hneď na kopci, Mhm. v Bošáci ale nie som tam teraz, vlastne to centrum je kúsok, ale hlavne tam bývajú akcie v lete. Mhm. Čiže v lete je to také viac otvorené, tam veľa akcií, teraz v zime je to v takom akoby režime, kedy je tam toho menej, áno. Pôvodne som chcel prísť teda osobne, že by sme to natočili priamo v centre, ale nakoniec to vyšlo takto, čo ale neznamená, že to ešte nemôžeme budúce leto zopakovať a napríklad pokračovať na nejakú inú tému. Teraz by som Určite. sa vrátil ku tej podobnosti Zenu a Dzogčenu, kde sú nejaké hlavné rozdiely, ktoré, teda neviem, či poznáš Zen ako taký, či si sa o to niekedy zaujímal, tak aspoň z tvojho hľadiska, že či sú tam nejaké rozdiely, alebo je to proste to isté, len iná kultúra, ktorá na to prišla. Ako to ty vnímaš? Áno, o Zen som sa zaujímal, aj sa zaujímam. Kedy som to aj praktizoval. Bol som na jednom sešine v Bratislave veľmi dávno a mal som predstavu, že počas toho víkendového sešinu dosiahnem osvietenie a po, na druhý deň, když prišiel som tam v piatok a v sobotu do obeda, tak ma boleli kolena, taký som bol ospalý, tak som sa cítil zle, že som sa vyhovoril. Povedal som tomu opátovi alebo tomu mm, človeku, čo riadil to ústranie, že prepáč, mám nejakú rodinnú záležitosť neokladnú, musím odísť. Tak som vlastne akoby ušiel. Čiže moja predstava a realita boli dve plne odlišné veci. Ale áno, Zen je v nejakom zmysle veľmi blízky Dzogčenu, ako sa to prezentuje mm, v našej tradícii, je vlastne tento aspekt, čo sa nazýva negraduálnosť, čiže akési okamžité bezprostredné sprostredkovanie tej skúsenosti neduality alebo
esencie mm, a potom používanie tejto skúsenosti ako cesty. Um, čiže to je ako spoločné. Um, a rozdiel je v tom, že opäť podľa našej tradície Zen je cesta sutry. Buddha učil celý korpus učení označovaný ako sutra. Graduálna sutra, okamžitá sutra, čiže tri koše a tak ďalej. Kým dzogchen je vlastne viac spada do sekcie označované ako tantra alebo vajrayana. Čiže rozdiel je v tom, že vo vajrayane je veľmi dôležitá, čo nazývajú abhišeka alebo iniciácia, kedy vlastne učiteľ skrz prostredníctvom tejto iniciácie uvedie božstvo, uvedie mandalu ako akýsi symbol osvietenia, ktorý žiak potom používa ako metódu praxe. Čiže vo Vajrayane opäť najdôležitejšia je táto skúsenosť stavu neduality, jednota prázdnoty a javov, prázdnoty a jasnosti s použitím symbolu. Tento symbol je božstvo. To je akoby koreň alebo taký ako hlavný aspekt vajrayanovej praxe. A v dzogčene je tento aspekt v dzogčene je, čo sa nazýva priame uvedenie. Čiže ústne, symbolické a priame odovzdanie alebo transmisia tohto poznania stavu neduality. To je vlastne vstupná brána na cestu dzogčenu a to je to, čo učiteľ odovzdáva počas náuky alebo učenia. Čiže to je akoby základný rozdiel v našom ponímaní. Tak, ako som sa to ja učil, áno. Mhm. No, ja to teda, keď rozmýšľam nad tým o Zene, tak v Zene je takisto sa hovorí o transmisii učenia. Preto je veľmi dôležitá Zenová línia, že kto bol majstra a tak ďalej. A keď som si pozeral vaše stránky, tak som našiel, že spoločným učiteľom bol Bodhidharma, ak som to správne pochopil. Že od Bodhidharmu to potom išlo ďalej k vám. Mm-hmm. Áno, táto postupnosť guruov alebo táto línia odkazu, línia transmisie, áno, to je veľmi dôležitá vec vo všetkých školách a tradíciách tibetského buddhizmu, aj v Zene. Ale v našej tradícii sa akoby, áno, hovorí sa o Bodhidharmovi, ale nie vyslovene cez Bodhidharmu sa dostal vlastne buddhizmus do Tibetu. Ten taký patriarcha je guru Padmasambhava a Shantarakshita, títo dvaja majstri, ktorí vo 8. storočí uviedli buddhizmus z Indie do Tibetu, oni sú považovaní za akýchsi patriarchov. To bolo vo 8. storočí a potom v 11. storočí v druhej vlne opäť ďalší učitelia ako Atíša a ďalší vlastne zaviedli buddhizmus do Tibetu. Pričom v tom čase Zen, alebo teda Chan, alebo teda negraduálna sutra bola prítomná. Tento smer, používame pojem Zenový buddhizmus pre zjednodušenie, tak vlastne toto bolo prítomné v Tibete. Učitelia tohto smeru boli prítomní, aj praktikujúci, aj majstri, ale v nejakom bode vlastne potom sa v Tibete ustanovila ako oficiálna doktrína vlastne graduálna Mahajana a graduálna Vajrayana a vlastne ten Zen potom išiel do úzadia. Tak toto bolo vlastne v histórii Tibetu. Mhm. Aké sú techniky dzogčenu? Čo čaká človeka, ktorý príde prvýkrát na nejaké vaše stretnutie a čo môže očakávať potom ďalej? Mhm. Áno. Čiže
metódy. Um, um, je veľa učiteľov Dzogčenu, veľa učiteľov tradície Nyingma a každý kladie dôraz na iný aspekt. Tradične sú to tieto tzv. Prípravné praxe. V dnešnej dobe tiež veľa učiteľov zdôrazňuje šamatu, takže meditáciu kľudu alebo spočívania v kľude, ako akúsi prípravu, pretože sme v dnešnej dobe veľmi akoby uponáhlaní, zrýchlení, myseľ je veľmi rozptýlená a ako si základná potreba mysel usadiť, skľudniť, sprítomniť, rozvinúť tú jednobodovosť a kľud mysle. To je vlastne prvý krok, ktorý sa všeobecne učí. Čiže tiež základná schopnosť obrátiť pozornosť do vlastného vnútra a naučiť sa akési základy meditácie, ako je správna pozícia a tak ďalej. Konkrétne v našej tradícii áno, náš učiteľ vždycky začal vysvetlením štyri vznešené pravdy a potom učenie o tom, že človek ako individualita sa skladá z troch brán tela, reči a mysle. A keď je človek v tom bežnom samsarickom móde, podlieha istým podmieneniam, emóciám, neuspokojivosti a vlastne potom by na základe pochopenia prepojenosti tela, reči a mysle potom je možné pracovať, aplikovať rôzne metódy praxe, ako postupne alebo aj priamo rozpoznať tento prirodzený stav. Čiže tieto metódy sa týkajú troch brán: tela, reči a mysle. Čiže my máme rôzne jógy, čo sa nazýva jóga, tibetská jóga, jantra jóga, ktorá pracuje s rôznymi pozíciami, dýchovými cvičeniami. Potom v rovine tela tiež máme rôzne tance, posvetný tanec. Veľa učení obdržal náš učiteľ vo snoch alebo v čistých víziách. Tieto učenia neboli v tejto forme prítomné v Tibete, čiže mal veľmi akoby špeciálnu kvalitu. 35 náuk alebo 35 textov týmto spôsobom odovzdal, ktoré sú jednoduché, ľahko aplikovateľné, sú zrozumiteľné aj západňarovi. Je to akási esencia tibetského buddhizmu. Čiže v tomto bode by som sa rád vrátil vlastne k tvojej otázke k rozdielu medzi Zenom a Dzogčenom. Čiže v Dzogčene, podobne ako v Vajrayane, javový svet není vnímaný ako niečo nečisté, ako samsára, ako miesto utrpenia, ale v tomto náhľade javy, zvuky, ostatné bytosti, čokoľvek, čo zažívame ako javový svet, je vnímané ako niečo, čo je čisté, čo je súčasťou budhovskej prirodzenosti a čo sa tým pádom môže stať cestou k oslobodeniu. Čiže preto není až taký dôraz na tichú meditáciu alebo aspekt nepohnutosti, kľudu, aspekt prázdnoty. Táto nedualita alebo tento prvotný stav je možné zažiť v rovnakej miere v pohybe v rámci dynamiky javov, čiže počas spievania, tancovania, počas vizualizácie, počas recitácie mantry. Čiže nie je nevyhnutné mysel utíšiť, zastaviť. Áno, toto je tiež jedna možnosť, dôležitá prax, akoby zásadná prax, ale nie je to akoby jediná prax alebo hlavná prax. Čiže ten dôraz je skôr na, čo sa nazýva integrácia s pohybom, integrácia s javmi. Tak, že človek vlastne je schopný zotrvať v tomto neduálnom stave
a fungovať akoby normálne. Čiže normálne v tom zmysle, že zmysly sú otvorené, oči vidia, uši počujú, v mysli sa môžu objavovať myšlienky a toto celé je stále vlastne súčasťou tohto neduálneho stavu. Čiže preto tiež človek nemá až taký veľký akoby rozpor medzi formálnou meditáciou a medzi denným životom. Čiže tento, čo náš učiteľ nazýval integrácia do denného života, vlastne zdôrazňuje ten aspekt, že bez opúšťania meditačného stavu, zotrvávaním v tomto stavu jednoty, kľudu a pohybu, prázdnoty a javov, človek akoby vstane a robí, čo treba robiť, je v interakcii s ľuďmi, rieši veci, ktoré treba riešiť, ale akoby neopúšťa tento prirodzený stav. Čiže tým pádom sa aj každodenný život stáva meditáciou. A vlastne tento akoby aspekt je zdôraznený a je veľa rôznych metód, ktoré nám pomáhajú alebo vďaka ktorým sa učíme vlastne tento princíp. Princíp meditácie v čine, meditácie v pohybe. Áno, čiže hlavná prax je, čo sa nazýva guru yoga, alebo čo je veľmi všeobecne povedané, meditácia na osvietenú myseľ učiteľa. Alebo inými slovami, esencia guru yogy je rozpoznanie vlastného prirodzeného stavu a spočívanie v tomto stave. Čiže akási invokácia požehnania. Čiže toto je vlastne vo Vajrayáne akoby dôležitý princíp. Čiže osvietené bytosti nie sú pasívne, oni majú túto energiu alebo túto silu požehnania. A vlastne človek, ktorý má voči tomu ocenenie, receptivitu, je schopný sa nejakým spôsobom spojiť s týmto stavom osvietenia, či už budhu, alebo učiteľa, alebo božstva, alebo pomocou akéhokoľvek prostriedku, tak vlastne je schopný invokovať silu tohto požehnania, vďaka čomu opäť je možné a je ľahké rozpoznať tento prirodzený stav. Čiže táto metóda je vlastne akoby jedna z dôležitých metód. A potom tiež, ako som spomínal, skľudnenie mysle, šamata, pozorovanie mysle, vypašiana, meditácia vhľadu a tiež dočenie veľké množstvo rôznych metód, ktoré pracujú napríklad s priestorom, s oslobodzovaním myšlienok na základe pozorovania mysle a tiež veľa rôznych jóg, rôzne jogy božstiev, potom sú rôzne jogy spánku, snívania, zaspávania, snívania. Čiže pre Vajrayánu je vlastne príznačná táto široká paleta mnoho rôznych metód, ktoré sú vhodné a sú pre rôznych meditujúcich podľa ich priania, potreby, schopností, dispozícií, tak aby si každý akoby našiel alebo aby každý aplikoval takú metódu, ktorá mu veľmi dobre vyhovuje a ako sa hovorí, bez veľkých ťažkostí, efektívnu, tak aby mohol, ako sa hovorí, využívať emócie, dualistické myšlienky ako cesty. Čiže bez toho, aby sa ich musel zrieknúť, aby s nimi musel bojovať, je schopný vidieť ich esenciu, je schopný ich oslobodzovať tak, ako sa objavujú a z toho sa rodí táto múdrosť alebo nejaké kvality. Čiže toto je idea, toto je princíp a vlastne potom isté, že každý individuálne praktikuje. Čiže takto stručne. Áno. Mňa zaujalo teda, že osobne nevidím rozdiel medzi Zenom a tým, čo si popísal, pretože v Zene Zen si dal vždy tak ako záležať na tom, aby nevznikali nejaké osamostatnené ako keby len meditačné, nazvem to kláštory alebo centrá, ale do kláštorov sa chodilo len meditovať a potom sa išlo do života a stále ten učiteľ hovorí, že to, čo
vy meditujete, tú prítomnosť treba mať aj v každom okamihu v živote. Hej, a takisto sa nebojuje s myšlienkami. To je, ak niekto tvrdil, ak si bol na nejakom zenovom sedení a náhodou ti tam povedali, že mať prázdnu mysel, tak to nebolo dobré učenie. Hej, to ani, není to ani historicky, ani teraz sa to tak neučí. Učí sa byť v prítomnosti a pozorovať myšlienky. Spomenul si, že je veľa metód. Keď k vám príde nejaký človek, ktorý sa ešte predtým buď vôbec nepraktikoval, alebo možno skúšal nejaké iné metódy, čo ho čaká ako prvé? Celkovo, ako to u vás funguje, keď príde na nejaké vaše stretnutia, ako fungujú tie vaše stretnutia, čo môže človek očakávať? Áno. Je pravda, že ja som není dobrý študent Zenu, takže ja neviem naozaj presne rozlíšiť alebo povedať úplne presne, čo je spoločné, čo je rozdielne, ale vlastne to, čo som nejak vyjadril, to je moje pochopenie. Čiže opäť, ak by som sa ešte s dovolením vrátil k tomu bodu, tak um, um, vlastne pre Dzogchen je príznačné, že aj myšlienky, aj javy, aj vnímanie sú chápané ako súčasť um, prirodzeného stavu alebo meditačného stavu od samého začiatku, keď to človek dokáže rozpoznať a keď ich dokáže takto akoby vnímať a takto s nimi pracovať, takto ich oslobodzovať. Čiže sú vlastne akoby, čo sa nazýva jasnosť mysle alebo prirodzená osvietená kvalita mysle. Um, Čiže v náhľade Dzogchenu sú javy, skutočný stav javov je, javy sú prvotne čisté, javy sú prirodzene prázdne a zároveň javy sú spontánne dokonalé. Není treba ich zlepšovať, není treba ich meniť, je treba túto jednotu prvotnej čistoty a prirodzenej dokonalosti iba rozpoznať a zotrvávať v tomto stave, kedy tá hlavná metóda, tiež na ktorú si sa pýtal, sa nazýva samooslobodzovanie. Čiže spočívajúc v tomto neduálnom stave, není treba z vlastnej strany nič aktívne robiť. Silou tohto stavu, tohto poznania je, že akékoľvek myšlienky, vnemy, javy sa oslobodzujú sami od seba, nezanechávajú žiadne stopy, človek na ne nemusí reagovať, nezažíva ich dualisticky, tieto javy sa oslobodzujú. A to je vlastne hlavná metóda a hlavná cesta Dzogchenu, cesta samooslobodzovania. To je to isté Čiže ako v Zene. tak to je dobré. To sme kamaráti. To si veľmi dobre rozumieme. Áno. Čiže to je princíp, ale opäť druhá vec je, že ako človek, ako jedinec je schopný v tomto stave vedomia alebo v tejto skúsenosti byť, zotrvávať. Je to hlboký esenciálny princíp, ale keď človek je na to zrelý alebo má isté prekážky, zatemnenia, tak je treba, aby aplikoval tú metódu, tú úroveň praxe, ktorá mu pomáha sa rozvíjať. Čiže keď je človek veľmi rozptýlený, stále nasleduje myšlienky, nedokáže sa uvoľniť, sprítomniť, tak je treba práve väčší dôraz na kľud, na šamatu a tak ďalej. Čiže je tam akási zodpovednosť na strane žiaka, študenta, aby sa naučil jednak v prvom kroku, aby sa naučil veľa metód a rôzne metódy a potom, aby dovedným, aby zručným spôsobom aplikoval tie najvhodnejšie metódy, ktoré potrebuje, aby mal pokrok na ceste. Áno, čiže preto v začiatku v učení sa hovorí o troch úrovniach, troch krokoch. Prvý krok je, človek má byť ako včielka, ktorá chodí a ochutnáva rôzne kvety, pel, nektár rôznych kvetov, čiže človek príjma rôzne učenia, učí sa rôzne veci. Čiže pre nových ľudí sú to akési základné meditácie, základné meditačné praxe,
a taktiež vlastne v akej... Pretože v dzogčene sa rozlišuje akási všeobecná rovina buddhizmu, čiže keď niekto má záujem, niekto má akoby zvedavosť, um, v prvom rade by mal akoby si prečítať nejaké knižky, mať akoby isté pochopenie toho, čo je to dzogchen, ako to funguje, mal nejaké základné znalosti, základné informácie a keď je mu to blízke, keď ho to inšpiruje, tak vlastne sa môže učiť akési základné meditácie, ktoré som popísal, ale potom to hlavné je vlastne vo Vajrayane a v dzogčene je veľmi dôležitý učiteľ. Čiže človek, ktorý ten stav označovaný ako dzogchen zrealizoval, má plné poznanie, tento stav zažíva 24 hodín, 24/7, vyčerpal svoju karmu, je prebudený, je oslobodený, je osvietený, má túto kvalitu veľmi reálne a je schopný túto skúsenosť akoby odovzdať, alebo čo sa nazýva dať transmisiu, dať odkaz, dať toto priame uvedenie. To je vlastne základný vstupná brána na cestu dzogčenu. Čiže po smrti Namkhai Norbu Rinpocheho vlastne je teraz hlavným učiteľom v komunite dzogčenu jeho syn Ješe Namkhai, čiže on vlastne momentálne raz za rok robí akési učenie a tam dáva toto priame uvedenie, túto transmisiu. Čiže toto prijať, tohto sa zúčastniť, to je vlastne základ, alebo to je akýsi vstup na cestu. A vlastne potom sú ďalšie špecifické metódy, predovšetkým očistné praxe, predovšetkým metódy, ktoré sú dizajnované na to, aby oddelili empirické vedomie alebo dualistickú myseľ, ktorá funguje v móde oddelenosti. Ja som tu, ty si tam, toto sa mi páči, toto sa mi nepáči. Čiže posudzovanie, priťahovanie, odmietanie. Túto myseľ, aby oddelil od tej prvotne čistej mysle, ktorá je nahá, žiarivá, mimo konceptuálne myšlienky, prirodzená, otvorená myseľ, vlastne aby pracovala na tomto bode oddelenia, nazýva sa to oddelenie samsáry a nirvány. Čiže pracuje na tom, aby tento stav dzogčenu odhalil a aby mal do ňoho prístup, kedykoľvek si spomenie, aby si na ňo spomínal, aby sa do ňoho vracal a takto postupne. Čiže toto je akoby idea. Postupne sa s ním viac a viac oboznámoval. Čiže v dzogčene sú 3 rady alebo 3 série. Séria prirodzenosti mysle, séria priestoru a potom séria tajných inštrukcií alebo séria rád, čiže tieto 3. Toto by som odpovedal, ale neviem, či je to odpoveď na tvoju otázku. No ja som chcel vedieť, čo čaká človeka tak akože fyzicky, že príde, začneme od toho, že vystúpi z auta niekde pri vašej pri vašom centre a teraz čo ho bude čakať, aký máte program pri tých svojich akciách, že či, ja neviem, hej, tak dám príklad, aby sme sa chápali. V Zene, keď je nejaké odosobnenie, čo je taký ako japonský session, teda stretnutie meditačné, tak stretneme sa vo štvrtok večer, dáme si večeru, rozdajú sa kompetencie, kto bude mať akú zodpovednosť počas celého sessionu, počas celého odosobnenia a potom teda niekto je ráno, má na starosť budíček, o 7 zobudí všetkých zvončekom, ide sa ľudia sa prezlečú, medzi tým ide ďalší kiosaku, to je zodpovednosť klopať na také drevo, alebo hovorí sa tomu ryba, aby vlastne zvukom upozornil, že za 10 minút bude meditácia
ide sa do dožo a tak ďalej. Potom sú potom je, keď skončí meditácia, sú raňajky, potom je obed, medzi tým môže byť ďalšia meditácia alebo mondo a tak ďalej, že proste čo Mhm. fyzicky reálne toho človeka u vás čaká, také ako Áno. Mhm. Áno. tá bežná prax. Áno, my tiež máme vlastne akési ústrania, meditačné ústrania, víkend alebo 5 dní alebo týždeň. Mm, akési intenzívnejšie meditačné sústredenie, kde je tiež vlastne program. Ale zo začiatku napríklad skôr v mestských centrách um, bývajú akési stretnutia raz za týždeň, čiže uh, vlastne tam sa učí vlastne základné veci, čiže správna meditačná pozícia, pohľad očí, spôsob dýchania, ako pracovať s myslou, aký mať postoj mysle, ako pracovať s myšlienkami. A potom sa uvádzajú akési základné meditačné metódy, ktoré mm, obsahujú tiež akýsi element vizualizácie, možno spievania, tiež meditácie v tichu a vlastne dávajú sa inštrukcie, rady, ako vlastne sa robia tieto praxe, on sa tie praxe robia. Čiže áno, čiže všeobecne sú dva druhy akoby, učenia alebo kurzov. Prvý je ten tzv. Otvorený, čiže vlastne akési základy buddhistickej meditácie. Myslím, že každý smer a každá tradícia buddhizmu, útočisko, štyri vznešené pravdy, štyri pečate, prijatie útočiska u troch klenotov, meditácia kľudu, meditácia vhľadu, šamata, vypašiana. Toto sú asi spoločné elementy všetkých škôl buddhizmu. Čiže niečo podobné aj u nás, akýsi základ, akýsi úvod do buddhizmu, do buddhistického náhľadu a meditácie. Čiže tu by som chcel zdôrazniť, že v tibetskom buddhizme je akoby dôležitý náhľad, meditácia a jednanie. Čiže náhľad, pochopenie reality, pochopenie mysle. Čiže ako mysel pozerá na javy. Čiže tu sa zdôrazňuje pravda toho, že javy sú pominuteľné, keď je človek ovládaný konfliktnými emóciami, je tu akási kvalita neuspokojivosti, čiže vznešená pravda o utrpení. Čiže tieto základné pravda o príčine a následku um, tie, čo sa nazýva náhľad, alebo tieto základné pravdy. Človek by mal toto akoby sa učiť, porozumieť tomu, premýšľať o tom, kontemplovať tieto pravdy a tak, aby sa stali jeho súčasťou. A na základe náhľadu potom aplikuje meditáciu. Čiže meditácia, ktorá ide proti rozptýlenosti mysle. Meditácia, ktorá ide proti dualizmu. Meditácia, ktorá je liekom na samsarické stavy, na stavy neuspokojivosti a potom je jednanie. Čiže jednanie potom pokračovanie v meditačnom stave. A aplikácia tiež náuk, ako je 6 dokonalostí paramid, vlastne celý aspekt náuk spojitosti s jednaním. Aké je jednanie podľa darmy? Čiže my máme akoby rovnaký dôraz na všetky tieto tri aspekty. Náhľad, meditácia, jednanie. Čiže sú smery, ktoré veľmi zdôrazňujú meditáciu a vlastne menej vysvetľujú, je tam menší aspekt, menej zdôraznený aspekt pochopenia a potom sú smery, ktoré naopak dlhé roky veľmi podrobne vysvetľujú veci ako Abhidharma, Pražňa Paramita, vlastne veľmi dlho extenzívne študujú pôvodné písmo, komentáre, práce veľkých majstrov, čiže rôzne tradície zdôrazňujú rôzne veci. A ja to chápem tak, že my máme akýsi balans. Sme viac zameraní na prax, ale štúdium a porozumenie je tiež akože veľmi dôležité.
Akým spôsobom to študujete? Každý ako sám doma, že dostane niečo ako domácu úlohu, alebo len na tých stretnutiach si nejako čítate a vysvetľujete, ako to funguje? Máme, áno, máme vlastne rôzne texty, jak vlastne učenia nášho učiteľa, tak aj vlastne individuálne. Je to vo veľkej miere akoby aj individuálna záležitosť každého praktikujúceho, ale potom máme aj spoločné študijné skupiny. Čiže my sa napríklad každú stredu stretávame večer, každú stredu cez Zoom a študujeme momentálne istý meditačný manuál. Potom robíme prax, potom diskutujeme o skúsenostiach z praxe, o pochopení. A potom sú akési dlhšie kurzy, kedy sa vysvetľuje učenie viac komplexne. Čiže študujú sa náhľady jednotlivých škôl, vlastne podrobne sa študuje jak sutra, tak tantra, tak vajrayana, tak dzogchen, vlastne akési študijné programy. Vlastne my sme akoby tu na komunita dzogchenu Wang Denling. Wang Denling je názov centra, ktorý dal centru náš učiteľ a my sme súčasťou vlastne celosvetovej organizácie, snáď v každej krajine, medzinárodná komunita dzogchenu a vlastne tiež je veľa akoby, učiteľov a je veľa kurzov aj cez internet online, aj takýchto študijných programov, aj vlastne spoločných praxí, čiže veľa ľudí od nás sa účastní aj týchto rôznych medzinárodných programov. A niekedy na začiatku si spomenul, že aby dostal človek transmisiu, tak musí niekam cestovať do Tibetu? Nie, Alebo nie. to som zle pochopil? Vlastne ten učiteľ Ješe Namkaj žije v Taliansku a vlastne čiže ľudia cestujú do Talianska. Ja sám som tiež stretol Namkaj Norbu Rinpocheho v Taliansku a kto nemôže alebo z nejakého dôvodu má nejaký problém, tak vlastne je to tiež prenášané online. Vlastne je možnosť účasti aj online. Ale lepšie je ísť osobne, mať akýsi osobný vzťah a osobne sa zúčastniť. Ale keď to z nejakého dôvodu nie je možné, tak vlastne sa to učí aj takto online. A je to nutné pre prax, alebo tam k vám človek môže chodiť aj bez toho, aby nejak vyžadoval tú transmisiu? Je to, sú praxe, ktoré sú tzv. Otvorené, všeobecné, ktoré človek sa môže účastniť a praktizovať ich. Vlastne keď má istý záujem, tak je vítaný, isté všeobecné meditácie, ale potom sú tiež špecifické meditácie, ktoré si akoby vyžadujú, alebo tam je akási autorizácia alebo podmienka, je vlastne prijatie tohto odkazu alebo transmisie. A opäť to není niečo, čo vymyslel náš učiteľ, ale je to vlastne tradícia v tibetskom buddhizme. Vo Vajrayane, v tantre je táto dôležitosť, ale nielen v buddhizme, aj v hinduizme je niečo ako zasvetenie, iniciácia. Čiže tieto ezoterické smery majú túto ideu zasvetenia, iniciácie, transmisie. A to je vlastne, možno aj u vás v Zene je niečo také, ale to je ako špecifická vec, čiže je to akoby požadované. A opäť není to za účelom vytvorenia nejakého VIP klubu, že tu sú tí vyvolení špeciálni, ale má to svoj význam a je to vlastne odkaz, tri druhy, sa hovorí, že vo Vajrayane sú potrebné tri princípy. Prvá je táto iniciácia, alebo abhišeka, alebo splnomocnenie. Potom je odkaz na mantru, človek by mal počuť zvuk mantry a potom sú inštrukcie. Inštrukcie k praxi. Čiže tieto tri, žiak by mal prijať tieto tri veci a potom je akoby kvalifikovaný vstúpiť na cestu Vajrayany a podobné princípy aj v dzogčene. Tak v No. Zene je vysvetenie na bodhisattvu. Bodhisattva to je ako bytosť, ktorá také rozhodnutie pomáha všetkým cítiacim bytostiam nestúpiť do nirvány skôr,
ako sú tu nejaké trpiace bytosti. To je ako začiatok, vtedy sa šije aj rakusa, niečo takéto, aj keď toto je už nízka rakusa. A, a potom, keď človek chce byť mníchom, tak to je ďalšie vysvetenie. No a o transmisii sa v Zene hovorí až vtedy, keď majster odozdá učenie niekomu ďalšiemu, kto bude ďalším majstrom. Ale nie všetky školy, napríklad tá naša, už od Kodo Sawakiho, toto zrušili, pretože koncom vlastne roku začiatkom 1900, keď Kodo Sawaki fungoval v Japonsku, tak vlastne obnovil Zen, pretože Zen bol v Japonsku už na takej úrovni cirkevnej, kedy sa doslova už ako keby obchodovalo, v úvodzovkách obchodovalo s tým, kto môže byť, čo robiť a podobne. Hej? Niečo ako cirkev u nás, že tento je kňaz, tento je biskup, tento robí to a nejak sa nepozeralo na tú meditačnú prax. Ako Kodo Sawaki toto odmietol, znovu zaviedol, že najdôležitejší je zazen, teda tá prax sedenia a takisto odmietol dávať transmisiu, pretože vlastne videl, že v tom Japonsku to už nefungovalo. Už to bol len papier. Že organizácia SOTO dávala transmisiu, lebo oni sú proste šéfovia. No tak toto odmietol a Taisen Deshimaru, jeho žiak, išiel do Japonska, do Európy a takisto nedal nikomu konkrétnemu, že ty budeš ako pokračovateľ línie, ale všetkým povedal, pokračujte v zazene. To boli jeho posledné slova. Takže každá línia to má trošku inak, podľa seba. Mal som rozhovor s korejským zenom, tam to funguje inak. Mám známych, ktorí boli v kláštore vo vietnamský zen, tam je to zase trošku inak, takže ono je to od toho učiteľa, od tej línie, ako si to spravia. No, čo ma zaujalo, bolo tiež tá yoga snov. Ja osobne mám veľmi rád Carla Gustava Junga a jeho prácu. A mám svoju stránku, kde sa venujem aj výkladu snov, ale teda držím sa čisto len tých archetypov Jungových a nezachádzam inde, ako je vlastne popísané. Kedysi som lucidne sníval zámerne, potom som toho už nechal, pretože sa mi to zdalo byť aj tak stále také znasilňovanie mysle. Ako vy pracujete so snami? Keď ste asi už spomenul, že venujete sa aj snovej joge. Áno, ja by som opäť, prepáč, že skáčem, hej. Odpoviem na túto otázku, ale ešte predtým sa vrátim k tomu, čo si spomínal, lebo to považujem za dôležité. Ja si myslím, že pre buddhizmus je veľmi dôležité v dnešnej dobe, aby bol pre ľudí pochopiteľný. Aby nebol akoby náboženská forma, vonkajšia forma, rituál a podobne. To není, myslím, to najdôležitejšie, čo buddhizmus vie ponúknuť dnešnému svetu, modernému človeku. Čiže je to poznanie, vnútorná veda, vnútorné poznanie, ako funguje naša myseľ, ako zmyslo pracovať, ako zvládať sám seba, svoje emócie. Čiže toto je, myslím, akoby veľmi dôležité, najdôležitejšie. A taktiež, aby bol moderný, aby sa akoby adaptoval na mentalitu, spôsob myslenia, hodnoty moderných ľudí, súčasných ľudí. Čiže každá duchovná tradícia si udržiava tie svoje zvyklosti, zvyky, tradície. To je v kresťanstve, to majú všetky smery buddhizmu a to je akoby dôležité v istom zmysle, ale v inom zmysle človek by nemal nasledovať Budhu len ako náboženskú autoritu. Toto skúmanie pravdy, skúmanie reality seba samého, to je veľmi dôležitá vec. A čiže akýsi nenáboženský, nedogmatický prístup, ktorý není iba slepou vierou, ale akoby tento princíp si pozvaný, aby si videl pravdu sám pre seba. To je, myslím, veľmi dôležitá vec, ktorú
je treba hovoriť znovu a znovu. Pretože my v našej kresťanskej kultúre máme podmienenie. Keď sa hovorí o buddhizme, spája sa to s náboženstvom. Ty si kresťan, ty si buddhista. No, a jak sa hovorí o náboženstve, tak je, je tam silná akási náboženská autorita alebo náboženská dogma. Ale to je buddhizmu v princípe cudzie. Vlastne Buddha bol tiež hľadač pravdy a našiel hlbokú pravdu a učil cestu k tejto pravde. A vlastne pre každého z nás, pre teba, pre mňa, pre kohokoľvek, kto chce, tak vlastne táto pravda je otvorená a není založená na viere. Na rozdiel od kresťanstva. Čiže to je akoby dosť dôležitá vec. Napriek tomu dôvera v tri klenoty a tak ďalej, to je dôležitý aspekt, ale nie slepá. Na základe skúmania, na základe pochopenia. A preto aj tieto vlastne sú akoby všeobecné veci v buddhizme a potom sú špecifické. Čiže tieto veci ako transmisia, mantra, to sú akoby špecifické veci, o ktorých je dobré hovoriť v istom kontexte. Napríklad tento kontext tantra, vajrayana, čo opäť, keď sa o tom takto bavíme, alebo všeobecne, tak keď sa povie tantra, tak ľudia si hneď predstavujú nejakú sexuálnu tantru, tantrickú masáž a podobne. Čiže my máme tu na istú kultúru a ľudia majú isté zmýšľanie, isté predstavy o veciach a preto, aby aby sme sa vyhli nepochopeniu a aby sme sa vyhli nesprávnemu spôsobu praktikovania učenia, aby to učenie bolo autentické, tak by malo byť veľmi živé. Ja to takto chápem. Čiže tiež ešte, čo si myslím, že je dôležitá vec, že naše centrum Wangdenling je vlastne vo veľkej miere otvorené iným smerom, čiže učia tu aj napríklad náš priateľ a učiteľ ctihodný Dhammadippa, Tomáš Dhammadippa, ktorý bol skoro 40 rokov mníchom a žil väčšiu časť života v Ázii, bol tiež zenovým mníchom, bol teravádovým mníchom. Ja verím, že s ním budem mať rozhovor. Aha, no tak to je výborné, to je akože... Už sa to dohaduje. Áno, tak to je vynikajúce, áno. Tak vlastne on tiež pravidelne chodí a učí vo Wangdenlingu a chodí aj do iných centier na Slovensku, ale taktiež aj iní učitelia tibetského buddhizmu z iných línií alebo tradícií, nielen z našej. Čiže toto je tiež akoby dôležitá vec, táto otvorenosť, úcta k iným prístupom a školám a zároveň otvorenosť. Ale zároveň jasné, že človek je verný, alebo človek ide akoby jednou cestou. Nedá sa ísť súčasne zenom, súčasne teravádou, súčasne tibetským buddhizmom a súčasne byť, ja neviem, kresťan, to není možné. Čiže mať úctu, ale zároveň rešpekt, otvorenosť, snahu pochopiť ostatné prístupy, ale zároveň sa akoby vedieť, čo je moja chrbtová kosť, čo je moja cesta k pravde a k oslobodeniu. Čiže toto sú, myslím, dôležité veci, ktoré som chcel povedať. A teraz áno, keď sa vrátim späť k otázke, tak vlastne v tibetskom buddhizme sú, čo sa nazýva snová yoga alebo rôzne učenia o tom, ako využiť sen ako cestu, ako nájsť spôsob, ako meditovať vo sne, ako vlastne rozvinúť tú pravdu, ktorú človek, ten meditačný stav, ktorý zažíva počas sedenia, meditačného sedenia, tak aby táto bdelosť, táto múdrosť, táto prebudená kvalita bola prítomná aj počas snu, snívania, ale aj počas hlbokého spánku. Čiže na to sú rôzne opäť učenia, všeobecne označované ako snová yoga, alebo metódy, ako praktizovať počas zaspávania, počas potom noci, snívania a potom počas prebúdzania a taktiež potom počas dňa. Čiže všeobecne základom týchto metód je, ako si spomínal, lucidita, vedomé snívanie, čiže schopnosť rozpoznať, že sen, ktorý sa mi v noci sníva, že je to sen, že snívam. Čiže toto je základ, toto je prvý krok. A k tomu sú rôzne metódy. Napríklad počas dňa môže človek kontemplovať, že javy nie sú reálne, javy sú prázdne, to, čo zažívam, to sa mi sníva.
z absolútnej pravdy, z hľadiska konečnej reality javy sú neexistujúce, čo opäť není nihilizmus, čo opäť není popieranie javového sveta, ale je to istý náhľad z pohľadu konečnej reality. Čiže tento tréning mysle potom počas dňa potom pomáha človeku počas toho, ako sníva, tak sa uvedomiť, rozpoznať, že sníva. A v tom bode potom tieto učenia hovoria o nejakých 6 krokoch. Čiže 6 krokov, ako um, pracovať so snami, čiže napríklad transformácia obsahu snu. Um, vlastne toto učenie už spadá do tzv. Ezoterických alebo akoby učení, na ktoré by mal človek dostať akoby transmisiu alebo odkaz od učiteľa. A hoci dneska Google, dneska človek môže všetko vygoogliť, čiže keď človek chce, tak tieto učenia si vie akoby vygoogliť, kúpiť cez internet, ale naozaj na skutočnú prax je dôležité, nevyhnutné prijať vlastne od živého učiteľa, ktorý je držiteľom týchto náuk, prijať toto učenie, prijať tú transmisiu a postupne to trénovať a praktizovať a potom je možné tento aspekt vlastne rozvinúť taktiež pre našu líniu alebo čo napríklad Norbu vlastne učil metódu meditácie v tme, čiže opäť je to, v dnešnej dobe sa to používa ako terapia alebo rôzne pobyty v tme v kontexte akejsi terapie alebo možno trošku prehlbenia meditácie, ale je to veľmi špecifická opäť náuka, ktorá má svoj náhľad, meditáciu, rôzne techniky. Je to tradícia, veľa majstrov, generácie robili tieto praxe a dosiahli vysokú úroveň realizácie. To je veľmi špecifická metóda, ktorá má svoju prípravu, potom je tam ten samotný pobyt v tme, 1 deň, 3 dní, 7 dní, 49 dní, niekoľko mesiacov a tak ďalej. Jedna učiteľka našeho majstra bola 56 rokov takto v tme, meditovala, v Tibete boli tieto podmienky, čiže ona bola veľká majsterka tejto metódy. A opäť jedným z veľkých úžitkov, keďže sme v stave zmyslovej deprivácie, kedy nevidíme, nepočujeme, sme v stave úplnej tmy, tak vlastne naša myseľ sa stáva živšou, jasnejšou a je oveľa ľahšie rozvinúť potom toto lucidné snívanie a plus ďalšie kroky. Čiže tá naša schopnosť práce so snami sa môže s silou tohto ústrania v tme akoby veľmi rozvinúť. Čiže preto naše centrum aj vo Wangdelingu, aj v česká komunita v južných Čechách majú tieto kabinky alebo tieto miesta, kde sa dá praktizovať v tme. Ja som bol v tme dvakrát a mal som rozhovor s centrum Long v Zaježovej o pobyte v tme, kde sme to celkom hlboko rozvinuli. Takže odporúčam potom divákom si pozrieť túto reláciu. A vrátim sa teda ešte ku praxi meditačnej u vás. Ako meditujete, v akej polohe? Alebo máte tých poloh viac, každá je určená na niečo iné? V zene je teda zazen, alebo set budhu my to voláme, ktorá je špecifická a ako si sám vyskúšal, není jednoduchá. Ako idete na to vy? Áno, my tiež používame túto, nazýva sa 7-bodová pozícia Vajročanu, akási hlavná alebo základná meditačná pozícia. Není to až také akoby veľmi pevné a absolútne nutné, čiže základ je, hovorí sa, aby človek mal narovnanú chrbticu a aby sedel pohodlne, aby sa vedel uvoľniť, aby necítil bolesť, napätie. Čiže kto nevie sedieť v plnom lotose, môže sedieť aj na stoličke. Všeobecne meditačná pozícia je dôležitá. Je podporou meditácie, pomáha rozvinúť meditačný stav, ale potom máme rôzne pozície. V kontexte rôznych meditačných praxí sú pozície v leže, napríklad zvaná tiež v joge poloha mŕtvoly, to je tiež meditačná pozícia.
Potom sú rôzne špecifické pozície v špecifických metodách, ktoré sú akoby verejne učené, normálne učené. Čiže úlohou týchto pozícií je navodiť isté prúdenie energie v tele, ktoré pomáha rozvinúť isté meditačné stavy a skúsenosti. Čiže Zazen je vynikajúca pozícia, vynikajúca metóda, ale opäť pre koho, keď je pre niekoho ťažké, bolestivé, ako som spomínal na začiatku, ja som bojoval celý čas iba s bolesťou kolien a snažil som sa nepohnúť sa. Aj keby ma bili, aj keby hocičo, tak som sa proste nechcel pohnúť. A to bol celý čas akoby obsahom mojej meditácie. Čiže možno to bolo nepochopenie z mojej strany, ale vlastne v tibetskej tradícii je veľmi dôležité tiež uvoľnenie a človek by sa mal cítiť vlastne aj počas meditácie uvoľnenie, komfortne a mať teda vyváženú pozíciu, takú pozíciu, ktorá mu vyhovuje. Má istú kontrolu nad pozíciou, má narovnanú chrbticu, ale zároveň je uvoľnený. Cíti sa dobre, aby myseľ mohla spočívať v meditácii. A ešte v nejakom zmysle, jak sa hovorí v Satipatthana, sú tam vlastne 4 pozície. Sedenie, kráčanie, chodenie, ležanie. Čiže v nejakom zmysle tiež náš tréning je uplatňovať bdelú prítomnosť vo všetkých pozíciách tela. Jak vo formálnej meditačnej pozícii, tak ale v akejkoľvek neformálnej, akékoľvek pozícii tela, toto vedomie vlastného tela, táto bdelosť, náš učiteľ zdôrazňoval túto kontinuálnu bdelú prítomnosť. Človek by si mal byť vedomý svojho tela, reči a mysle z okamžiku na okamžik, to je akoby dôležitá súčasť. Kde, kde sídlite na Slovensku? Aké máte centra? Ako často sa stretávate? Áno. Tu v Bošáci je také akoby hlavné centrum, najväčšie centrum, Wang Denling. A okrem toho máme meditačné skupiny v Bratislave, v Žiline, v Trenčíne a v Košiciach. Ano. Kde sa pravidelne ľudia stretávajú. Aj v Trenčíne. Ja som v Trenčíne a nikde som nikdy nevidel žiadnu reklamu ani nič, tak som prekvapený. My sme v Trenčíne spiaca bunka, čiže akoby neformálna skupina priateľov, kamarátov, ktorí sa stretávajú vlastne na byte alebo doma a my nemáme nejakú. Kedysi sme robili občas nejakú prednášku v čajovni, aj sme možno boli trošku viacej otvorení, ale teraz je nás málo a stretávame sa skôr ako keby áno, u priateľov na byte sa stretnú, meditujú a jasné, že keď je nový človek, nový záujemca, ktorý má záujem o náuku dzogčenu, tak vlastne sa cez web stránku môže skontaktovať a vlastne stretnúť sa a my sme není naozaj až taký, v Trenčíne sme není až taký akoby aktívni, ako napríklad je to v Žiline a možno v Bratislave, kde sú tie praxe viac pravidelnejšie aj v Košiciach. Dobre. Je niečo, čo by si chcel ešte divákom povedať? Niečo, čo som ja nedal otázku k tomu? Ja by som chcel poďakovať za túto možnosť a ja si myslím, že je to veľmi dobré, čo robíš. Akési rozhovory, akési sprístupnenie. Ja sa venujem buddhizmu, meditácii možno už skoro 30 rokov, menej ako 30 rokov, ale som stále akoby žiak, študent. Občas niečo učím, ale to je naozaj, ja sa nepovažujem za učiteľa, za kvalifikovaného učiteľa, ale mám veľké ocenenie pre múdrosť buddhizmu. Buddhizmus má veľkú múdrosť, veľkú silu, veľký potenciál pomôcť
pomôcť ľuďom, hlavne v dnešnej dobe, v dnešnej ťažkej dobe. Um, um, takže ja verím, že um, tí ľudia, ktorí majú záujem, ktorých to oslovuje, stretnú autentických učiteľov, kvalifikovaných učiteľov a autentickú dobrú sangu, skupinu, kde sa naozaj praktikuje dharma, kde je cnosť, kde je disciplína, kde sa študuje, praktikuje a praktizuje na Slovensku. Správne, musím sa vyjadrovať správne. A vlastne potom človek môže mať veľký úžitok, ale opäť není to ľahké, pretože um, um, predsa len buddhizmus je tu niečo nové a my tu nemáme živých, veľkých realizovaných majstrov, ktorí by tu žili a osobne viedli ľudí. Um, um, Napriek tomu, opäť sme v Európskej únii a v iných krajinách je viac akože učiteľov, viac príležitostí. Aj sem na Slovensko chodí v dnešnej dobe za posledné roky veľa, akoby v rámci tibetskej tradície chodí veľa učiteľov, čo je veľmi dobré, čo je veľký pokrok. Čiže študenti buddhizmu majú akoby veľa možností. Um, um, Áno, čiže ja mám akoby iba isté prianie alebo ašpiráciu, že nech naozaj buddhizmus sa šíri na Slovensku, autentická dharma, autentický buddhizmus nech ľuďom pomáha, nech sme naozaj tolerantní voči sebe, nech sme schopní spolu komunikovať, nech sme schopní spolupracovať, pomáhať si navzájom, chápať sa, aby sa tu nerozvinuli nejaké sektárske tendencie alebo nejaká nevraživosť, nepriateľstvo. To je veľmi nešťastné. Čiže ja verím, že aj tvoj kanál, alebo vlastne to, čo ty robíš, prispieva k tomu vzájomnému porozumeniu jednotlivých meditujúcich, či už v rámci buddhizmu ako takého, alebo ľudia meditujú v rámci jogy, alebo obecne aj v rámci akéhosi sekulárneho prístupu k meditácii. Čiže naozaj lepšia alebo viac komunikácie, viac vzájomnej úcty, to si myslím, že to je veľmi dôležité. Aj To v je rámci, všetko. aj v rámci kresťanstva, lebo mal som rozhovory s dvoma kresťanskými mníchmi, ktorí sa snažia v tej kresťanskej obci spopularizovať kontemplačnú techniku, ktorá je veľmi podobná vlastne fyzicky, tá postavenie tela, aj to, čo sa deje, tak vychádza z toho zenového alebo buddhistického učenia. Takže ono sa to šíri, kto má záujem, tak ten si svoju už tú skupinu nájde a samozrejme je potrebné, aby praktikoval, aby to nebolo len na úrovni prihlasovania sa ku niečomu, ale aby reálne na sebe nejakým spôsobom pracoval. Ja verím, že sa stretneme v Trenčíne na čaji alebo na meditácii a prajem pekný zvyšok dňa a ďakujem za tento rozhovor. Ďakujem pekne aj ja. Ďakujem. A Dovidenia. stretneme sa na čaj v Trenčíne. Dobre, teším sa na to. Teším sa, maj sa pekne, ďakujem. Nech sa ti darí. Aj Tak, všetkým divákom alebo poslucháčom tiež nech sa im darí a nech nájdú svoju cestu. Áno. Ak sa vám moja relácia páči, odoberajte, lajkujte, zdieľajte a podporte platbou na účet. Ďakujem.